Tehotenstvo a pôrod sú jednými z najkrajších a najdôležitejších období v živote ženy. Avšak tieto obdobia môžu byť sprevádzané aj rôznymi fyzickými výzvami, medzi ktoré patrí aj inkontinencia moču. Tento problém, hoci bežný, je často tabuizovaný a mnohé ženy sa hanbia o ňom hovoriť. Aj napriek tomu, že výrazne ovplyvňuje ich každodenný život a pohodu. Preto si myslím, že je dôležité porozumieť jeho príčinám, možnostiam prevencie, ale takisto aj liečby. Moje meno je Adriana Pobehová a vediem pacientskú organizáciu Inkoforum, ktorá šíri osvetu o tak málo komunikovanej téme, akou inkontinencia rozhodne je. Túto epizódu vám prináša spoločnosť Essity a jej značka Tena, expert na inkontinenciu, ktorému dôverujú milióny ľudí na svete. V dnešnom rozhovore sa s nami podeli o svoje odborné vedomosti a praktické rady týkajúce sa inkontinencie v období tehotenstva a po pôrode pani doktorka Barbara Spodňáková, ktorá pracuje na gynekologicko-pôrodníckom oddelení nemocnice Bory v Bratislave a takisto gynekologicko-pôrodníckej ambulancii v Šamoríne. Má atestáciu v obore gynekolog-pôrodník, ale venuje sa takisto urogynekológii. Verím, že tento rozhovor poskytne užitočné informácie a podporu všetkým ženám, ktoré momentálne prechádzajú či už obdobím tehotenstva, prípadne sú tesne po pôrode, alebo sa ešte len na príchod potomka tešia. Pani doktorka, vítam vás v našom podcaste. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme, že ste prišli. Tak, poďme začať hneď teda nejak z hurta. Dneska sa budeme venovať hlavne teda ženám, vzhľadom na teda váš obor gynekolog-pôrodník. Poďme si teda povedať, začneme teda tehotnými ženami, poďme si povedať, že aké typy inkontinencie sú teda najčastejšie u práve tehotných žien. Najskôr, aby sme si utriedili, aby sme vám vôbec vysvetlili tie, ktoré nevedia, že také 3 hlavné skupiny inkontinencií, o ktoré máme, o ktorých hovoríme, tak sú to inkontinencie stresová, urgentná a zmiešaná. Sú tam aj ďalšie iné typy, ktoré myslím, že nemusíme zaťažovať, sú skôr pre knížiek pre medikov. Avšak najčastejšou z týchto všetkých práve pre tehotné dámy, s ktorými sa môžu stretnúť, je stresová inkontinencia. Ten diapázon, rozsah, ktorý postihuje táto inkontinencia ženy, je okolo 18 až 60%. Je to tak široké z dôvodu, že jednak téma inkontinencia všetci vieme, že je tabuizovaná, veľa dám sa k nemu neprizná, aj keď tie mladšie majú väčšiu tendenciu skôr pomoc vyhľadať ako tie staršie, ale keďže dnes máme tému tehotné, iba na vysvetlenie, že naozaj tie dáta sa veľmi líšia, takže ten rozsah je takýto široký, ale priemerne každej druhej žene tehotnej môže práve stresová inkontinencia z nejakého dôvodu narušiť kvalitu života a výrazne ho znepríjemniť. Či už je to po stránke fyzickej, psychickej, iba pri obyčajnom cestovaní, keď musí myslieť na to, že musí nosiť inkontinenčnú vložku. Tých negatív je veľmi veľa, preto si myslím, že veľmi dôležité, aby sme o tom hovorili. Čiže to je tá stresová. Na vysvetlenie tá stresová inkontinencia je najčastejšia pri kašli, kýchaní, zdvíhaní ťažších bremien, pri fyzickej námahe. Je to vlastne vždy vtedy, keď sa z nejakého dôvodu zvýši vnútrobrušný tlak a tlak v močovom mechúri presiahne uzavérový tlak zvierači uretry, ktorá už nestíha a tým pádom moč unikne. Na rozdiel od tej urgentnej inkontinencie, ktorá je menej častá v tehotnosti, ale stále ešte tie čísla sú pomerne vysoké, ktorá sa prejavuje hlavne tým, že mamička, pacientka, budúca mamička má náhlu potrebu cikať. Tá potreba je až nevydržateľná, niekedy môže byť sprevádzaná dokonca až bolesťou a je prejavovaná aj tým, že mamička má častejšie nutkanie na močenie. Čiže ak si zoberieme, že za deň normálne dámy chodíme, keby sme si písali nejaký denník, tak do tých 5, 6, 7 krát. Neviem, či máme väčšina z nás predstavu, skôr majú dámy predstavu, koľkokrát cikajú v noci, ale nemajú predstavu, koľko močia cez deň. Takže väčšinou do tých 7 razov za deň je to v poriadku. Ak je to viacej, povedzme 10-11, tam už hovoríme o častejšom, teda frekventnom močení a teda tá urgentná inkontinencia je sprevádzaná tým častým, náhlym a nutkavým pocitom na močenie. No a potom ten posledný typ, tá zmiešaná inkontinencia má prvky aj
stresovej, teda únik moči pri kašli, kýchaní, zdvíhaní bremien a aj inkontinencie urgentnej. Ale odpoveď na vašu otázku, najčastejšie sa žienky môžu stretnúť práve s tou stresovou inkontinenciou. Ale v tehotenstve sa teda môžu objaviť. Ale môžu sa objaviť vlastne všetky tri. Presne tak. Môžem sa vám spýtať, môžeme povedať, že tehotenstvo je teda obvykle, možno, že ten prvý kontakt s tou inkontinenciou u ženy? Áno, keď hovoríme o inkontinencii, skôr sme zvyknutí počúvať o vyšších vekových kategóriách, teda dámach, ktoré to majú už spojené proste s nejakými pridruženými ochoreniami, už stavmi po pôrode, s nejakými komorbiditami, chronickou obštručnou chorobou plúc, vysokou hmotnosťou a tak ďalej. Ale áno, je pravdou, že veľa žien sa prvýkrát stretne s únikom moču práve počas tehotenstva. Je to spôsobené aj tým, že prvýkrát dostanú naše svaly, teda svaly panvového dna je asi to, o čom budeme dneska veľmi veľa hovoriť a aj veľmi často to spomínať. Sú tie, ktoré sú zodpovedné za to, že v našom tele funguje všetko ako má a práve počas samotného tehotenstva vplyvom rôznych hormonálnych zmien, vplyvom rastúcej hmotnosti našej maternice, nášho dieťatka, vplyvom tlačenia toho dieťatka na rôzne nervové štruktúry, na svalové a väzivové štruktúry, sú všetko veci, ktoré sa na tom podieľajú. Takže áno, práve v tejto situácii sa veľa žien stretne s únikom moču prvýkrát a úprimne, keď mi príde pacientka do ambulancie, ona je vydesená, pretože si nevie, povie, že to je. Presne tak, ja som si myslela, že toto ma postretne najskôr, keď budem mať 60-70 rokov, prečo ja teraz, je vo mne niečo zlé, urobila som niečo nesprávne, s babetkom všetko v poriadku, sú to úplne legitímne otázky, že nám má právo byť vydesená a my je to teda musíme vysvetliť, nebojte sa, je to v poriadku, máme na to mechanizmy, ktorými vieme pôsobiť. Keď už to je, tak liečebne, prípadne ideálne by bolo, aby to žienky začali riešiť už pred samotným pôrodom, pred samotným tehotenstvom a vedeli sa na to kvalitne pripraviť. No toto, čo ste spomenuli, to bola vlastne príčina tej stresovej inkontinencie. Aké potom sú príčiny pri tej urgentnej, no a zmiešaná bude teda asi kombinácia tých? Veľakrát sa tie príčiny prelínajú. Pri samotnej stresovej inkontinencii je veľmi veľký rizikový faktor aj hmotnosť. Bolo zistené, že rádovo, keď stupne BMI o niekoľkonásobne kilogramov na meter štvorcový, tak sa niekoľkonásobne zvyšuje aj riziko vzniku stresovej inkontinencie. Napríklad prekoncepčne, to znamená ešte pred tým, ako otehotniete, máte vyššie BMI ako 30, je tam 2 až 3 krát vyššie riziko toho, že budete mať stresovú inkontinenciu počas tehotenstva alebo po pôrode. Keď je to BMI vyššie ako 35, zase rádovo tieto čísla stúpajú. Čiže to je jeden veľký rizikový faktor. Pri urgentnej inkontinencii sa takisto podieľa vplyv hmotnosti, ale sú tam aj iné faktory. Tá urgentná inkontinencia je spôsobená hlavne tým, že močový mechúr, ktorý za normálnych okolností, povedzme v tom prvom trimestri, má kapacitu, aby sme si to vedeli povedať na mililitre, 410 ml. Čiže taká klasická politrovka, s ktorou žena chodí, najčastejšie do poradne, aby dodržiavala pitný režim, tak keď si predstavíte, že odoberiete 100 ml, to je normálna kapacita v prvom trimestri, pod ktorú by žena nemala dostať pocit, že treba mi ísť cikať. Táto kapacita však klesá v druhom trimestri. Táto kapacita klesá v treťom trimestri až o nejakú štvrtinu, nejakých 270-280. To znamená, že menej tekutín máte, ale máte väčšie nutkanie a väčšiu potrebu ísť sa vymočiť. Je to kvôli tomu, že to bábätko zaberá tam ten priestor? Jednak, áno, to je jedna z vecí, ale druhá vec, že samotná kapacita toho močového mechúra je menšia. Tie hladké svalové vlákna, alebo tie vlákna, volajú sa detruzorové, toho samotného močového mechúra sú poddajnejšie jednak tlakom bábätka, tlakom hmotnosti mamičky, tlakom samotnej maternice, množstvom tekutín, ktoré sa násobne zvyšuje v treťom trimestri a spôsobujú teda, že kapacita močového mechúra je menšia a samotný ten sval je iritabilnejší. To znamená, stačí mu menší podnet na to, aby sa vyprázdnil, ako za normálnych okolností, keď tam netlačí tehotný úterus, tehotná maternica, bábätko a tak ďalej. Druhý trimester je pre mamičky z hľadiska možno úniku moču asi najpríjemnejší. Jednak, že tá kapacita močového mechúra je asi najvyššia, dosahuje nejakých 460 ml, čo je zrovna tá politrovka, ktorú nosíme. A jednak je to najlepšie obdobie aj z hľadiska veľkosti plodu, hmotnosti mamičky, teda ak nejako excesívne nepriberá alebo nemá nejaké iné pridružené ochorenia.
ktoré by jej znepríjemňovali samotné tehotenstvo, tak sa to dá zvládnuť. Ale späť k tým rizikovým faktorom, teda pri tej urgentnej inkontinencii sú veľmi rizikovými faktormi aj napríklad príjem tekutín, pretože veľa žienok sa bojí, že OK, teraz idem niekam, mám poradu, som tehotná, bojím sa, že budem stále musieť odbiehať, tak ja sa nenapijem. Čo je zase chyba, my potrebujeme zabezpečiť nejaký pitný režim, len potom to doháňajú povedzme v nesprávnych hodinách, že napríklad večer sa dopijú, dajú si 1 liter, 1,5 litra a potom v noci, my hovoríme o tzv. Niktúrii, ktorá je tiež jedným z príznakov urgentnej inkontinencie, keď je to viacej ako 1-krát za noc, čiže 2-3 krát už to nie je úplne bežné, už môžeme hovoriť o nejakej hraničnej patológii, tak týmto sa vieme vyvarovať, že snažíme sa tie tekutiny príjmať počas dňa, najmä v tých doobedných, poobedných hodinách a tesne pred spánkom trošku tie tekutiny eliminovať. Samozrejme nedopustím, aby som mala v puse Saharu a pôjdem spať úplne vysušená, ale proste dávam si pozor, aby vo večerných hodinách toho bolo menej. Takisto sa vyhýbam tekutinám, ktoré môžu mať jednak močopúdny, ale aj dráždivý účinok. Tam patria jednoznačne kofeínové nápoje, sítené nápoje, rôzne pikantné jedlá. Čiže aj toto je niečo, čo keď máme pocity nejakého väčšieho nutkania, namočenia alebo dráždivejšieho, tak vieme, že OK, tak nedám si tie 2-3 kávy, ktoré by aj mali byť takým limitom v tehotenstve, zase kvôli bábätku, alebo nedám si nejaké dráždivé sítené nápoje, ale preferujem vodu, bylinkový čaj, riedenú, ovocnú, zeleninovú šťavu, takže to je iba proste taký typ. No a čo sa týka obidvoch inkontinencií, respektíve všetkých troch, keď hovoríme aj o tej zmiešanej, základom sú svaly. Svaly panvového dna, ktoré nám to celé držia. So zvyšujúcim sa vekom a s počtom tehotenstiev rastie pravdepodobnosť, že žena bude mať nejaký únik moču. Častejšie stresový, menej často urgentný. Preto my na to, aby sme zabezpečili, že sa toto nebude stávať, alebo zabezpečili čo najvyššiu možnú preventabilitu, snažíme sa povzbudzovať ženy, aby cvičili, aby si vystavali čo najsilnejšie svaly toho panvového dna. O tom budeme rozprávať. Ale keď sa rozprávame o tom, že kde je chyba, tak pri obidvoch typoch inkontinencie, ale viacej pri tej stresovej, je práve problém, že z nejakého dôvodu sú tie svaly panvového dna oslabené. A môže to byť jednak hmotnosťou mamičky, jednak častejšími pôrodmi. Každým ďalším pôrodom tá nejaká sila alebo koncepcia svalstva panvového dna je od rádovo 22 až 20 až 30% slabšia. Čiže s každým ďalším pôrodom by tá žienka viacej mala myslieť na to, že potrebuje cvičiť a aktívne myslieť na to, že musí posilovať to svalstvo panvového dna. Sú aj nejaké ešte iné rizikové faktory, okrem teda hmotnosti alebo nejakého zdravého životného štýlu a počtu tých pôrodov? Môže mať na to ešte niečo iné vplyv? Fajčenie, asi by sme o tom nemali ani hovoriť. Mali by sme brať za samozrejme, že žena v tehotenstve nefajčí, ale samozrejme aj toto je, hlavne čo sa týka urgentnej inkontinencie, veľký rizikový faktor, čiže odporúča sa vysadiť akékoľvek používanie omamných a inému zdraviu škodlivých látok. Takisto rizikovým faktorom môže byť aj vrodená elasticita štruktúra kolagénu. To je už vec, ktorú samotná žena nevie ovplyvniť, najmä nie teraz, že bude nejako excesívne prijímať externe dávky kolagénu, lebo je to teraz moderné a predáva sa to pod rôznymi fancy názvami. Ten kolagén je častokrát podmienený geneticky, jednak jeho štruktúra a jednak jeho konzistencia, ktorá vplyvom tehotenských hormónov, najmä progesterónu a relaxínu, tá štruktúra toho kolagénu nemusí byť rovnakej kvality ako u netehotnej ženy. Jednak tá samotná hutnosť a jednak množstvo tých vlákien môže byť menšia, čo takisto sa spolupodiela na tom, že celé tie štruktúry, ktoré držia tie kontinenčné mechanizmy, čiže zabezpečujú, aby nám moč neunikal, povolujú a toto je bohužiaľ niečo, čo nevieme ovplyvniť. Takže zistila sa, ak sa pýtate na rizikové faktory, aj ďalšia zložka, taký austrálsky guru austrálskej urogynekológie profesor Dietz mal pred nejakými 15 rokmi napísal veľkú prácu o tom, že napríklad mobilita krčka močového mechúra sa zistilo, že je významne dedičným faktorom. Čiže ak vaša mamička, vaša stará mama, prababička
predpokladám, že bežná žena nemá túto informáciu, aká je mobilita krčka močového mechúra, ale skôr pre nás lekárov je to informácia, že áno, aj tento znak sa môže dediť v rodine. Čiže pre pacientku áno, sú to faktory, ktoré ovplyvniť môžete teda dávať si pozor na svoj pitný režim, na svoju hmotnosť, môžete ovplyvniť svoj zdravý životný štýl, cvičenie, ale napríklad množstvo kolagénu a dedičné faktory, ktoré ovplyvňujú a spôsobujú to, že krčok alebo močová trubica sú hypermobilné, to ovplyvniť bohužiaľ neviete. Takže myslím si, že z tých faktorov vek mamičky, hmotnosť mamičky, počty tehotenstiev, že som spomenula asi tie najhlavnejšie. Keď pred tehotenstvom by som mala časté zápaly močových ciest, môže mať toto vplyv ešte potom, že by som sa mala väčšiu pravdepodobnosť, že sa mi tá inkontinencia treba z tehotenstva Určite áno, sekundárne to na to, tak nepriamo sekundárne to môže ovplyvniť. Boli robené štúdie, že ženy, ktoré trpia na časté, opakované, recidivujúce uroinfekty, môžu mať potom problém s inkontinenciou. Tam je proste základ robiť tie preventívne opatrenia. Čiže stále sa budeme vracať k tomu, že dbať na pravidelný pitný režim, dbať na to cvičenie svalstva panvového dna, ale áno, odpoveď na vašu otázku, áno, sekundárne to vplyv môže mať. Dobre, a ja sa ešte teda vrátim, predtým ste rozprávali, čiže vlastne je teda pravda, že v tom 3. trimestri je najčastejšie to obdobie, kedy asi teda môže prísť ten kontakt s tou inkontinenciou u tehotných žien. Áno, 36. týždeň je taký zlomový bod, ak má prísť, tak najčastejšie príde k tomu. Je malé percento žien, u ktorých príde už v 1. trimestri. Je to dané tým náhlymi zmenami hladín hormónov, ale keď sa rozprávame o typickej pacientke v tehotenstve, tak najčastejšie to býva v tom 36. týždni, čiže v 3. trimestri, áno. A je nejaký signál alebo niečo, čo by mali teda ženy sledovať, že kedy už sa s tým zdôveriť, že je to že nájdem si prvú kvapku v nohavičkách, tak tedy už mám akože sa zdôveriť gynekologovi, alebo je tam nejaká taká pomyselná čiara, že už som to prekročila, že už sa treba rozprávať o tom. V ideálnom svete, v ideálnom vesmíre ja by som si predstavovala, aby toto ženy nemuseli riešiť. Je skupina žien, ktorá to neovplyvní, lebo naozaj tá dedičná nálož a tá vrodená dispozícia tkanív je taká, že my s tým neurobíme nič. Ale ideálne by bolo, aby ženy už do tehotenstva vstupovali s tým, že minimálne, keď už som necvičila pred tehotenstvom, tak musím na tie svaly panvového dna myslieť počas tehotenstva, pretože ich čaká 9 mesiacov zvyšujúcej sa hmotnosti a rizikových faktorov, ktoré s nimi zatočia. A ja nechcem mať o pár rokov, ani teraz v tehotenstve, ale ani o pár rokov znášať rizikové faktory typu inkontinencia. To je dnešná naša téma, ale nehovoríme my urogynekologovia iba o inkontinencii, hovoríme aj o prolapse panvových orgánov, teda o zostupovaní pošvových stien a orgánov malej panvy, ktoré sú takisto nebezpečné a ženy ohrozujú a znižujú im kvalitu života. Čiže v ideálnom svete by sme toto nemuseli riešiť. Ak sa to už stane, ja si myslím, že upozorní na to gynekologa hneď, ako sa to stane, ktorý vám odporúči, ak ste doteraz nezačali cvičiť správne cviky, prípadne vás odporúči na fyzioterapeuta, ktorý vám poradí, aké svaly zapájať. Nie vždy je priestor na tej gynekologickej ambulancii. Musím sa zastať svojich kolegov, seba, naozaj na to, aby sme my tej žene zabezpečili adekvátnu konzultáciu a prebrali s ňou všetko od všetkých možností a možných scenárov, potrebujeme o mnoho viacej času, takže by som aj poprosila ženy, aby boli v tomto aktívne, aby upozornili. Naozaj, keď sa niečo takéto stane, čím skôr na to upozornia, tým lepšej pomoci a skoršej intervencie sa im dostane. Dobre, tak sme už vlastne prešli pomaličky, jasné, prevencia, ideál, keď ženy vlastne sa začnú tomu venovať ešte pred tým tehotenstvom. Dobre, už sú tehotné a objavia sa prvé príznaky inkontinencie, môžu teda počas tehotenstva cvičiť? Áno, môžu cvičiť. Chcem upozorniť, že ideálne je, keď žena cvičí minimálne zo začiatku pod vedením nejakého kvalifikovaného trénera.
Zrovna minulý týždeň sa mi dostalo stretnutia v rámci jednej štúdii, na ktorej pracujem. Som vyšetrovala jednu mamičku, prvorodičku v 36. týždni a ukazovala som jej teda, ako zapája svaly panvového dna. A donútra do vyšetrovne chcel prísť aj jej partner. Ja som mu teda vysvetlila, v poriadku, môžete prísť, my sa nezameriame dneska na bábätko, ale zameriavame sa na svaly vašej pani manželky. A on že áno, ja som tréner, ja teda cvičím aj tehotné ženy. Pre mňa to bol veľmi podnetný rozhovor, pretože som si uvedomila, že naozaj toto je napríklad typ človeka, ku komu ja viem mamičku poslať a bude mať zábezpeku, že naozaj sa jej dostane kvalifikovanej pomoci. Že je to človek, ktorý vie, ktoré svaly žena zapája, aké má potreby a vie, že ju nebude zaťažovať cvikmi, ktoré by, povedzme, neboli úplne správne v tehotenstve, keďže vieme, že najmä pod vplyvom hormónu relaxínu dochádza častejšie k rozvoľňovaniu niektorých kĺbnych spojov, ženy majú častejšie symfyzeolízy, čo je ochorenie, ktoré sa prejavuje najmä bolestiami v oblasti lonovej sponiny, v oblasti kĺbnych spojení, ktoré žena môže pociťovať ako veľkú bolesť a je z toho vydesená. Toto všetko naši fyzioterapeuti vedia veľmi pekne zvládnuť a ošetriť. Prijala by som si zase, aby sme ich mali viacej, lebo naozaj žien, ktoré potrebujú tieto intervencie veľa. A zase opakujem, v ideálnom svete by sa takejto starostlivosti malo dostať žene už v rámci prevencie, nie až v rámci toho, keď už naozaj je nejaký problém. Takže vrátim sa ešte k tomu cvičeniu. Čiže ideálne takúto ženu, ak už má nejaké začiatočné úniku moču, vyzvať, aby cvičila, ale aby to nerobila sama, lebo áno, máme YouTube plný návodov a cvičení, ale je vhodné vybrať si. Čiže buď idem konkrétne po niekom, kto sa naozaj má roky odrobené s tehotnými. Ja podporujem hlavne pohyby typu yoga, pilates, sú to všetko techniky, ktoré sa začínajú nejakými dýchacími cvičeniami. Je tam dôraz kladený na relaxáciu, kontrakciu svalstva panvového dna. Ideálne, ak žena môže nás navštíviť nejaké skupinové cvičenie, prípadne pokiaľ si to môže aj finančne dovoliť, tak individuálne cvičenie, ale sú naozaj robené veľmi dobre vedené kurzy odborníkmi, ktorí to vedia a naozaj môžu výrazne skvalitniť žene samotné tehotenstvo, lebo sú tam aj rôzne úľavové polohy, ktoré vplývajú nielen na inkontinenciu, ale aj na bolesti krížov a všetky tie bolesti z vynútených polôh, ktoré tehotná má vplyvom zmien anatómie malej panvy a celej chrbtice. Takže určite ja k tomu cvičeniu vyzývam a v tehotenstve duplom. K čomu ženy nevyzývam je, aby začali cvičiť šport, ktorý predtým necvičili. Stáva sa mi, že sa ma ženy pýtajú, ja nechcem pribrať v tehotenstve, môžem teraz začať silovo cvičiť alebo začať behať. Neodporúčam ženám napríklad začať behať v tehotenstve, ak predtým túto skúsenosť nemajú. Naopak, ak predtým behali, podporujem to. Treba si iba vždy nastaviť, možno znižovať tie výkony, ak ste predtým cvičili s váhami, používať tie váhy menšie. Všetko je to o takej titrácii, aby sme nešli do bolesti, do nejakého prílišného, urobiť ten kompromis medzi tým, že čo potrebujem ja, moje telo, moje dieťa a medzi tým, aký to má zdravotný benefit. Áno, ja ešte doplním vlastne informáciu ohľadom tých fyzioterapeutov. Vlastne naša pacientská organizácia má akreditáciu na vzdelávanie fyzioterapeutov práve v oblasti vlastne fyzioterapie svalov panvového dna. Takže my pravidelne tieto kurzy robíme, organizujeme a v každým kurzom vlastne nám pribudne na Slovensku zhruba zo 10 fyzioterapeuti, ktoré sa venujú práve tejto oblasti a samozrejme sem spadajú aj tehotné ženy a všetky tieto fyzioterapeutky, ktoré sú po celom Slovensku, vlastne ten zoznam nájdete na našej stránke www.incoforum.sk, takže môžete si tam nájsť tú konkrétnu, ktorú potrebujete, ktorá je vo vašom okolí. Ešte by som povedala, že myslím, že každý odborník, ktorého sme tu mali, tak hovoril presne vlastne to, čo vy, že presne je veľa návodov, brožúrok, YouTube kanálov, kde sa dajú pozrieť tie cviky. Určite nevravím, že sú zlé a môžu byť určite prínosné, ale ja by som určite stavila možno, že na tú prvú návštevu toho odborníka, toho fyzioterapeuta, ktorý sa venuje práve tejto problematike, s tým, že aby vlastne možno nasmeroval a tak individualizoval vôbec možno, že ktoré z tých cvikov sú správne a hlavne možno, že aj usmerňoval toho pacienta, že či to cvičí dobre a či zapája tie svaly, ktoré by mal.
Úplne súhlasím, pretože toto býva častý problém, že ženy začnú cvičiť. Teraz možno budem hovoriť aj o skupine žien priamo netehotných, ktoré prídu už s ťažkou inkontinenciou a sú odporúčané do urogynekologickej ambulancie s návrhom operácie od svojho obvodného gynekologa. A ja sa ich spýtam, v poriadku, toto a toto môžeme pre vás urobiť, ale ešte predtým, než začneme operovať, chcem sa spýtať, cvičili ste? Väčšina žien mi povie, áno, niečo som nejakou formou skúšala. A pýtam sa, a boli ste aj teda u nejakého fyzioterapeuta? Nie, tak som si niečo sťahovala. Tak ja pacientku vyzvem, aby poprosím ju o vyšetrím ju a pri tom samotnom vyšetrení zistím, že vlastne to, čo ona považovala za cvičenie a za tie sťahy, ktoré ona si myslela, že realizuje vôľové kontrakcie, že to žiadna kontrakcia nebola. Zapájala niečo iné, povedzme namiesto sťahu panvového dna zapájala viacej brúško alebo svaly koničníka alebo zadok, stehna. A vtedy sa tým pacientka možno urobí taký aha moment a vtedy si uvedomia, že naozaj je iné, keď vám ten pohyb, ktorý robíte, odobrí niekto, kto je pri vás, vyšetrí vás, ako keď to cvičíte na verím Boha podľa nejakého návodu. Je to jednoducho neprenosná skúsenosť. Takže ja som veľmi za tento zoznam fyzioterapeutov rada a naozaj vyzývam všetky pacientky, mamičky, tehotné, netehotné, ktoré majú akýkoľvek pocit, že chcú niečo robiť s panvovým dnom, aby kontaktovali toho fyzioterapeuta, pretože to je úplne zásadná, veľmi dôležitá vec. Áno, ja sa stretávam ešte vlastne, že kontaktujú nás pacienti, že proste tieto terapie sú finančne náročné. Áno, bohužiaľ na Slovensku nemáme ten systém, že by to bolo nejak hradené z poistenia zdravotného, čiže musia si to vlastne platiť ako samopláci. Tu by som len povedala, že tam je to na zvážení každého človeka. Pokiaľ viem, že mám problém a ma trápi a viem, že toto je vec, ktorá mi pomôže, tak proste myslím, že tá investícia je hodná toho. S tým, že treba len podotknúť, že nemyslím si, že toto je nejaké dlhodobé, že niekedy je to fakt, že o 1, 2, 3, možno 3 návštevách alebo tých terapiách, kde vyslovene dojde k nejakej diagnostike, nastaveniu tých cvikov a nejakej kontroly, či to ten pacient dobre alebo pacientka dobre cvičí a už si to potom vlastne ona realizuje doma. Presne tak, určite. Ešte sa vrátim teda k liečbe inkontinencie počas tehotenstva. Ako je to s medikamentoznou liečbou? Akože dá sa aj táto liečba použiť počas tehotenstva, alebo to sú už také, že úplne len v nejakých extrémnych prípadoch? Medikamentóznu liečbu na únik moču v tehotenstve by som vôbec nepoužívala. Jednak tým, že sme si povedali hneď na začiatku, že najčastejšie je tá stresová inkontinencia per se sa nelieči liekami. Áno, máme nejaké preparáty, ktoré vieme použiť u starších žien s inými indikáciami, ale tie jednoducho nie sú indikované u žien tehotných. Tam je základ pevné svalstvo panvového dna a potom nejaké preventívne mechanizmy. Častokrát ženy tvrdia, že im možno stresová inkontinencia menej zaťažuje život, lebo vedia, že keď na nich príde napríklad kašel, kýchanie alebo ten záťažový moment, oni jednoducho prekrížia nohy. Horšia je práve tá urgentná, tá druhá zložka, áno, tá liečiteľná liekmi je, ale zase tieto lieky dávame naozaj v prípadoch už u starších žien, kedy nič iné nefunguje. V skupinke našich tehotných žien, ktoré sú teda našim predmetom, by som jednoznačne odporúčala všetky tie konzervatívne a režimové opatrenia, ktoré som už spomínala, jednak, že upraviť ten pitný režim v tých doobedných hodinách, vyhýbať sa dráždivým látkam typu kofeín, typu možno pikantné jedlá, sítené nápoje, dbať na to, aby sme excesívne nepriberali. Rozumiem, je to náročné. Samozrejme nebudeme teraz dietovať alebo robiť nejaké reštrikcie, pretože my myslíme na to, že nosíme 1, 2, 3 bábätka, ale takisto je aj mýtus to, že my potrebujeme jesť za 2, keďže nosíme v sebe ďalší malý organizmus. Takže dbať na to, aby sme veľmi, veľmi nepriberali, čo nám samotnú inkontinenciu môže zhoršiť, ale samotné lieky v tehotenstve na únik moču by som určite nedávala. Skôr zamerať sa na tú prevenciu, režim a keď už k tomu dôjde, tak používať napríklad, uchyliť sa k používaniu inkontinenčných vložiek, nohavičiek, aby som sa necítila nekomfortne a keď viem, že som vystavená proste momentom, kedy sa mi takýto únik môže stať, tak je dobré tú vložku si dať. Ale zaťažovať seba, svoj organizmus a dieťa liekmi v tehotenstve, ktoré majú naozaj veľa nežiaducich účinkov, nie sú zacielené na túto vekovú kategóriu, to neodporúčam.
A ešte naozaj zdôrazním, stále hovoríme o liečbe urgentnej inkontinencie, ktorá je zriedkavejšia v tehotenstve. To gro je naozaj tá stresová a na tú lieky používame minimálne aj u žien, ktoré nie sú tehotné. Keď sa mi objaví inkontinencia počas tehotenstva, znamená to, že už sa s ňou budem trápiť navždy? To je jeden z mýtov. Nie je to pravda, ale pravda je, že žena, u ktorej sa počas tehotenstva vyskytla inkontinencia, má vyššie riziko, že tá inkontinencia bude aj neskôr. Takže zase pre tú ženu je to memento a možno preto sú aj úspešnejšie ženy, ktoré toto zažili v tehotenstve počas záťaží, že si dávajú na to pozor a potom cvičia. Čiže do toho neskoršieho veku, už po pôrode a potom možno do tej staroby menopauzy už idú také nainštruované. Toto sa mi už raz v živote stalo, ja tomu chcem predísť, budem sa tomu venovať. Takže áno, samotná inkontinencia v tehotenstve zvyšuje riziko, že ju budete mať aj potom, ale nie je to pravidlo. A keď začnete cvičiť a dodržovať všetky tie spomínané opatrenia, tak nie je pravidlo, že si ju musíte odniesť aj po pôrode a boriť sa s ňou už celý život. Čiže môžeme dostať v tehotenstve a potom, keďže sa ten tlak po pôrode zníži, tak tie prejavy inkontinencie môžu prestať a môžu teda ženy si povedať, však dobre, už neplánujem tehotenstvo, tak sa na to vykašlem, nebudem to vôbec riešiť, ale ono ich to vlastne ako keby v neskoršom veku môže dobehnúť. Veľmi pekne ste to povedali, môže to byť tak, áno, lebo ono v jednej štúdii sa spomínalo také rozdelenie poporodnej inkontinencie, že môžete mať inkontinencie také tie krátkodobé, ktoré sa väčšinou sami hovoríme, že sami vyriešia, samo sa to, deje sa to v Japonsku, ale aj na Slovensku, že to obdobie 6. nedelia je práve to obdobie, kedy sa naše hormonálne hladiny vracajú do tých normohladín. To znamená hladiny progesterónu, ktoré my v 36. týždni máme rádovo 5-6 krát vyššie ako v 3. trimestri, nejakých 150 nanogramov na mililiter, tak sa nám vracajú do normy, čím my zabezpečíme, že ten progesterón, ktorý nám spôsoboval relaxáciu toho svalstva panového dna, sa dostane do normálnych hladín, čiže aj tá relaxácia sa povolí a to svalstvo panového dna sa sťahuje. Takisto sa hoja tie pôrodné poranenia, ktoré sú rôznych stupňov. Takisto na ten močový mechúr, na ten močový trakt, močové cesty už nepôsobí ten tlak tej mohutnej prekrvenej maternice, tá celá hmotnosť tej pacientky. Takisto nervus pudendus je nerv, ktorý hrá v súvislosti aj s pôrodmi veľkú rolu pri inkontinencii. To sú veci, ktoré v rámci toho 6. nedelia sa vedia zahojiť, čiže to hovoríme o tzv. Tých krátkodobých inkontinenciách. Potom sú také, čo vedia pretrvávať aj pol roka, 3/4 roka, môžu byť spôsobené napríklad tým, keď je ťažší vaginálny pôrod. Sú prípady, keď je indikácia, bábätko má málo kyslíka, sme nútení zvoliť operačný vaginálny pôrod, teda použiť povedzme kliešte alebo vakuum extraktor. Dnes už sú kliešte veľmi málo používame. Snažíme sa uprednostňovať vakuum extraktor, ale samozrejme prvotný náš cieľ, nášho zamerania je teda zdravá matka, zdravé dieťa. Takže aj po týchto pôrodoch, ktoré sú náročnejšie, môže inkontinencia pretrvávať dlhšie. Ak je už dlhšie ako po 6. nedeli, určite pre mňa je to signál, idem sa ukázať fyzioterapeutovi, nech ma vyšetrí, nech mi poradí, nech vie zhodnotiť silu, tú kontraktibilitu svalstva panového dna a poradí mi teda adekvátne cvičenie. No a potom sú samozrejme inkontinencie, ktoré trvajú dlhšie, viac ako rok a tam už sa nemáme o čom rozprávať, tam naozaj je to na odborníka, na nejaký milujem slovo multidisciplinárny prístup, pretože ono to nádherne znie, len naozaj chce to vždy veľa času a námahy, aby sa stretla aj pacientka, aj fyzioterapeut, aj gynekológ, aby si sadli alebo minimálne predali informáciu, aby toto sa podarilo splniť v čo najkračom časovom okamihu, aby tá pacientka naozaj nemala pokazené to obdobie prvého roku svojho dieťaťa. Takže veľa inkontinencií prejde tým samotným pôrodom, pretože sa hormonálne hladiny vrátia do Je to v období toho 6. nedelia? Áno, presne tak. Je to asi v období toho 6. nedelia.
Drvivá väčšina tých nekomplikovaných do toho pol roka a to menšie percento, okolo 20-30, môže zostať aj po roku, ale hovorím, tam sa skutočne treba obrátiť na odborníka. Môže po porode cvičiť žena, aj keď ešte kojí napríklad? Áno, určite áno. Vieme, že niektoré ženy dojčia viacej ako 1 rok. Samotné dojčenie nie je kontraindikácia cvičenia, neurobí to mliečko ani nejakým iným, ani nepríjemným pre bábätko. Skôr môžu niekedy ženy mať pocit, že sa im ťažšie cvičí, keď dojčia, čo je spôsobené viacerými faktormi. Jednak dojčiaca žena je prirodzene unavenejšia. Možno má viacej narušených nocí, je to vyčerpávajúce. Priemerne dojčiaca žena, ak plno dojčie, dieťa nemá príkrmy, spárli o 500 kilokalórií na deň viacej, čo je, si zoberte, taká hodina intenzívnejšieho aerobiku alebo možno 3/4 hodinka bežania 10 km za hodinu takej priemernej ženy, ktorá nie je úplne v kondícii. Čiže jedna vec je, že je unavenejšia, čiže možno ten čas, ktorý si vyhradí na dojčenie, je podstatne menší alebo má menšiu ochotu a menšiu chuť pri tom vydržať. A druhá vec, ženy, ktoré dojčia, majú celkovo štatisticky je dokázané, že majú neskorší nástup menštruácie. Áno, je malé percento žien, ktoré mi prídu povedať, že sakra, myslela som si, že aspoň pol roka budem mať pokoj a nebudem musieť chodiť do obchodu po menštruačné pomôcky, ale ja už mám mesiac po pôrode menštruáciu, tak pri tých ženách, čo ešte dojčia a menštruáciu nemajú, tak celkovo sú hladiny estrogenu nižšie a estrogen je hormón, ktorý zase veľmi úzko spolupracuje aj so svalstvom panového dna, aj poviem to tak veľmi lopatisticky a nemedicínsky, kvázi vyživuje tie štruktúry, ktoré sú spolu zodpovedné za únik moču. Čiže nechcem povedať, že dojčiace ženy majú vyššiu pravdepodobnosť, že budú mať únik moču, ale tých predispozičných faktorov, ktoré sa na tom podieľajú, je tak veľa a práve tá nízka hladina estrogenu je jeden z nich. Takže chcem z tohto také malé rezume, určite vyzývam aj ženy, ktoré dojčia, aby cvičili, aby si na to vyhradili čas. Výhoda cvičenia a hlavne sme to ani nespomenuli, pána Kegela, Arnolda, áno, ktorý toto vyvinul pred nejakými, už je tomu asi 80 rokov. Prvé kegelové cviky boli vlastne koncipované pre ženy po pôrode, ktoré mali stresovú inkontinenciu a zlepšila sa im kvalita života až o rádovo 84%, čo si predstavte, že na tie časy, aký to bol veľký úspech, keď v tých časoch bola táto téma ešte viacej tabuizovaná a ešte ťažšie sa o nej hovorilo ako v dnešnej dobe. Mamičky alebo celkové ženy, keď ich vyzvem k tomu, aby cvičili, majú pocit, že sakra, to si teraz ja musím vyhradiť hodinu na to, vyložiť si karimatku, celej rodine povedať, že teraz ma majú obchádzať a ja tu budem cvičiť a potiť sa. Nie. Cvičenie svalstva panového dna je veľmi výhodné. Vy keď sa raz naučíte, ako to svalstvo máte zapájať, vy to môžete robiť, či stojíte v rade na pokladni v Tesku, alebo šoferujete a robíte taxikárku svojim deťom, alebo v ktorejkoľvek inej situácii, lebo cvičenie svalstva panového dna nikto nevidí. A to je veľká výhoda. Čiže môžete si ukradnúť 2 minúty ráno, 2 minúty po obede, za deň nazbierate 10 minút a to je super. Ide len o to robiť to pravidelne a dávať si na to pozor. Ani to nie je fyzicky také namáhavé a upotené ako iné cvičenia. Presne tak. Áno, ešte sa spýtam, že či je aj to možné, aby sme vlastne zase ženy, ktoré treba tú inkontinenciu nedostanú v tehotenstve, aby si treba nemysleli, že tým pádom oni už nemajú predispozíciu k tomu dostať ju aj neskôr. Môže byť aj to, že žena teda ju nedostane počas tehotenstva, ale treba príde po pôrode? Áno, určite áno, môže byť. Čiže netreba zaspať na vavrínoch. Na toto sa inak tiež robila veľmi pekná štúdia a zistilo sa, že práve ženy, ktoré buď nemajú inkontinenciu, alebo potom ak ju aj majú neskôr a je iba taká drobná, že zo pár únikov, zo pár kvapiek, nevenujú napríklad cvičeniu a tej samotnej prevencii, rehabilitácii takú pozornosť, ako ženy, ktoré ju majú teda už počas tehotenstva, alebo ktorých sa tá inkontinencia prejavuje výraznejšou symptomatikou. Tie si povedia, fúha, tak ja mám 40 rokov, ja teraz nevídem von do kina bez toho, aby som si nedala vložku, naozaj si musím dať záležať a tie ženy naozaj dodržiavajú ten program. Idú na to 1-2 stretnutia s fyzioterapeutom, majú teraz spätnú väzbu, aký sval majú posilovať a robia to naozaj ako
naučia sa na to ako na umývanie zubov ráno, večer, ráno, večer. Presne tak, sú dôslednejšie a majú o mnoho lepší efekt ako tie, ktoré ju majú málo, alebo áno, nedajú si na to pozor a dobehne ich to neskôr. My nevieme vytitrovať, ktorá pacientka inkontinenciu mať bude a ktorú mať nebude. Áno, sú nejaké nepriame známky, ktoré my vieme pomocou ultrazvuku sledovať, ale úplne najideálnejšie by bolo, aby každá žena sa brala to svalstvo panvového dna ako svoju kľúčovú súčasť a na to posilňovanie myslela. Lebo naozaj samotné tehotenstvo a samotný pôrod sú závažné rizikové faktory, ktoré významne zvyšujú riziko vzniku inkontinencie. Ešte sa spýtam na nejaké pomôcky, alebo že čo pomôže ženám, keď majú teda v tehotenstve alebo po porode prejavy úniku moču, že čo im môže pomôcť ako keby toto obdobie. Samozrejme, nebavím sa teraz o tom, že ako to riešiť, ale čiže to, nie o inkontinenčných pomôckach. A teda áno, nebavím sa o tom, že o cvičení alebo o nejakej liečbe, ale skôr, že to obdobie, ktoré im pomôže vlastne prejsť práve, že teda inkontinenčné pomôcky alebo prípadne nejaké, ja neviem, či sú nejaké prístroje alebo niečo iné, čo by mohli buď používať, alebo im pomohlo? Na také bežné fungovanie určite inkontinenčné pomôcky. Prosím, veľa žien urobí tú chybu, že nejakú prevenciu nejakého cvrknutia si dá menštruačnú vložku. Určite nie, tie majú, vy to máte aj krásne na stránke spracované, aj tie informácie k tomu sú, len viacej žien by sa k nim malo dostať, nepoužívať na únik moču menštruačné vložky, ktoré majú úplne iné absorpčné schopnosti, môžu nám ešte naopak spôsobiť nejaké kožné zmeny a nepríjemnosti. Čiže ak mám únik, vyslovene používať inkontinenčné vložky, viete to mať predpísané na poukaz od vášho gynekologa, všeobecného lekára, nie je to problém. Nemusíte si ich hradiť sama, ak takýto problém je, treba to na ambulancii osloviť. Čo sa týka iných pomôcok, to už sa zase rozprávame v rovine cvičenia, pretože fyzioterapeuti vedia, teda keď vás vyšetria, hovoríme o gynekologických fyzioterapeutoch, teda tí, čo môžu aj vaginálne vyšetrovať, čo nemôže každý fyzioterapeut, na to musí mať teda špecifický kurz a teda akreditáciu, tak tento fyzioterapeut používa sa veľmi často škála Perfect, ktorá vyhodnocuje teda silu svalový tonus, výdrž svalstva panvového dna a vie vyhodnotiť na stupnici rádovo 0 po 5 silu vášho panvového dna. A keď je tá sila nejaká priemerná 2-3, väčšine žien stačí obyčajné posilovanie bez nejakých pomôcok, ale napríklad pri tých panvových dnách, ktoré sú hodnotené na nižšej škále, povedzme 0 alebo 1, som presvedčená, že fyzioterapeuti by toto o mnoho dôslednejšie celú túto tematiku predstavili, ale v tomto prípade my vieme použiť aj tzv. Elektrostimulátory alebo rôzne iné pomôcky, ktoré sa vkladajú do pošvy a fungujú na princípe nejakého biofeedbacku. To znamená, že žena si tento prístroj, ktorý môže byť rôzny, ja nejdem teraz prezentovať žiadne konkrétne, ale ten biofeedback je vlastne to, že žena má spätnú väzbu, buď formou nejakej aplikácie na mobile, na nejakého akustického alebo vizuálneho signálu, či keď cvičila a stiahla svalstvo panvového dna, či to urobila adekvátne. Čiže to, ako sme sa rozprávali, že nie je cvičenie ako cvičenie, potrebujete mať tú kontrolu buď prostredníctvom toho fyzioterapeuta, ktorý vám povie, áno, správne, teraz ste zapojila správny sval, pozor, nie, teraz ste zapojila sval zadku, to nie je správne. Takisto aj tá aplikácia, samozrejme, je zase, opakujem, to vstupné vyšetrenie by malo prebehnúť s niekým, kto tomu rozumie. Tak tá pomôcka vám potom pri pravidelnom používaní vie vyhodnotiť počty cvičení, počty opakovaní a je to niečo, s čím môžete cvičiť áno aj počas tehotnosti, ale je to zase už forma liečby. Nie je to niečo, čím si pomôžete ako bezprostredne, ako napríklad tou inkontinenčnou pomôckou. Čím si môžete pomôcť, ale asi to nie je tak často používané u nás na Slovensku, skôr v zahraničí, v Amerike sa dajú bežne kúpiť pesary. My gynekológovia, urogynekológovia sme boli trošku
nešťastní až z prílišného používania pesarov, ale skôr vo vzorke starších dám, kde pesary sa vkladali vlastne do pošvy, používali sa u žien, ktoré mali prepadávanie nejakého stupňa pošvovej steny, maternice, proste orgánov malej panvy a mohli spôsobovať aj dekubity. Boli to pacientky, ktoré proste z nejakého dôvodu nechceli byť operované, tak si proste vkladali do pošvy tieto pesary. A teraz je zase taký kvázi návrat k použitiu pesarov a sú pesary, už väčšina z nich sa dá objednať na internete pre ženy, ktoré napríklad športujú, či už tehotné alebo netehotné a vedia, že keď idú behať, tak majú väčšiu šancu, že im ten moč unikne. Vedia si počas tohto behu, počas tej konkrétnej športovej aktivity tento pesar vložiť do pošvy. On vlastne urobí taký návrat tej anatomickej polohy krčka močového merkúra a presne tak, ako hovoríte, urobí podporu a potom zase, keď došportuje, si to vyberie a ide sa ďalej. Čiže je tam aj takáto možnosť. Zase opakujem, ak niečo také má žena záujem, že naozaj si myslí, že by jej to zvýšilo kvalitu života, že napríklad chodí 4-krát do týždňa behať a teda naozaj vždy ten moč unikne a je to nepríjemné. Áno, je tam takáto možnosť, prosím, treba to osloviť na tej gynekologickej ambulancii. No, toto sú úžasné návody a nápady, ktoré môžu ženy využiť. Ešte sa na záver vlastne prejdem k téme, že ako môže rodina byť nápomocná tej žene, či už v tehotenstve alebo po pôrode a takisto teda aj partner hlavne. Je to veľmi dôležité, aké máte to domáce podporné prostredie. Presne tak, ako hovoríte. Pretože opakujem, téma inkontinencie v každom veku je veľmi zahambujúca. Je to vec, ktorá sa nepreberie niekde na káve s kamarátkou v parku iba tak. Čiže úplne základ, správna komunikácia a myslím si, že v každom vzťahu je veľmi dôležité, aby žena aktívne tej rodine povedala, toto a toto sa deje, je to fyziologický stav, pretože som tehotná, s týmto sa potýkam, potrebujem pomoc a potom už je na strane toho partnera áno. Zase v ideálnom vesmíre by sa partner mal v tejto tematike dovzdelať a my ako ženy chceme po našich partneroch veľmi veľa vecí, ale asi to najdôležitejšie, aby nás vypočuli, aby napríklad nám pomohli. Pomohli nám napríklad s tým nákupom alebo s tým druhým dieťaťom, aby nám povedzme umožnili mať ten čas na cvičenie, kedy sa budeme venovať iba sebe, aby sme išli na nejakú teda dobrú masáž alebo k nejakému dobrému fyzioterapeutovi. Čiže zo strany rodiny je to najmä čas, pochopenie a nejaké prijatie veci. Ale to musí osloviť aj tá pacientka a vysvetliť, že nie je to nič, čo je strašidelné, potýka sa s tým veľa žien, opakujem, každá druhá žena sa s nejakým spôsobom sa s inkontinenciou vo svojom živote stretne, len treba o tom rozprávať a potom už len veľa času a trpezlivosti. No, to je krásna výzva, ak by nás náhodou aj počúval nejaký muž alebo nejaký manžel, partner tehotnej partnerky a manželky, tak vyzývame k tomu, aby zaujal tento postoj taký nápomocný a s tým porozumením hlavne. A ak nás nepočúvajú muži, ale teda predpokladám, že väčšina žien, tak zase my vyzývame, aby boli otvorenejšie, aby tú komunikáciu teda dodržiavali s tým partnerom. Presne tak. Túto epizódu vám prináša spoločnosť Essity a jej značka Tena, expert na inkontinenciu, ktorému dôverujú milióny ľudí na svete. Ešte na záver tu mám jednu otázku, že čo by ste odporúčili ženám, ktoré plánujú tehotenstvo a chcú minimalizovať riziko vzniku inkontinencie? My sme veľa rozprávali o tej prevencii, ale tak dobre, poďme dať nejakú záverečnú myšlienku. Zabalíme to, áno. Presne tak. Úplne ideálne by bolo vstupovať do tehotenstva s pre vás ideálnou hmotnosťou. To znamená, keď mám 180 cm, tak nechcem vstupovať do tehotenstva s hmotnosťou Twiggy 50, ale nechcem do tehotenstva vstupovať ani s hmotnosťou 150. Čiže optimálna hmotnosť, v ktorej vy sa cítite dobre a príjemne. Pretože samotná výška hmotnosti vie ovplyvniť a je to jeden z hlavných rizikových faktorov.
Veľakrát sa to pertraktuje, pre veľa ľudí je to možno už klíše, zdravý životný štýl, zdravý pitný režim, vyhýbanie sa alkoholu, cigaretám, zdravá strava. To je niečo, čo veľa ľudí ešte stále nemá ako samozrejmosť, ale myslím si, že by to malo byť samozrejme. A potom druhý taký veľký šuflíček s názvom cvičenie, akékoľvek, či už aerobné alebo anaerobné, a keď už anaerobné, tak prosím so zameraním, s posilovaním a so zameraním sa na svalstvo panového dna. Toto sú také úplne dve kľúčové veci, ktoré vy ovplyvniť môžete. Genetiku, mamičku, starú mamu nevymeníte, množstvo vášho kolagénu, charakter vašej genetickej informácie, s tou si tu nemôžete vymeniť, ale čo viete ovplyvniť je to, čo do seba dávate a aký šport, aké športové aktivity vykonávate. Takže tieto dve veci za mňa najviac. Áno, vždy je to investícia vlastne do samého seba. Presne. Čiže či už času, peňazí alebo úsilia, takže je to len o tých ľuďoch vlastne, ako sa k tomu postavia, ale myslím si, že to tehotenstvo je tak dlhodobá investícia, že treba tomu venovať patričnú pozornosť. Určite áno. Dobre, pani doktorka, veľmi pekne ďakujem. Ja som všetky otázky tu nám mám zodpovedané, aj ako žena, aj ako matka. Pre mňa to bolo zase úplne obohacujúce, úplne z inej strany, ako sme tu mali predtým vlastne odborníkov. Čiže v mene všetkých žien vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, takisto pri vašich detičkách, a že ste nám toto všetko vlastne zodpovedali. Ja dúfam, že sa budeme zase počuť pri nejakej inej téme. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Bolo to veľmi, veľmi príjemné a určite sa budem tešiť na budúce. Ďakujem krásne, dovidenia. Pekný deň, dovidenia. S vami ostatnými sa počujeme v ďalšej epizóde podcastu o inkontinencii, kde sa budeme opäť rozprávať o diagnostike a liečbe inkontinencie, ale takisto o prevencii, fyzioterapii a zdravom životnom štýle. Aby vám ďalšie epizódy neunikli, nezabudnite si nastaviť odber nášho podcastu vo svojich aplikáciách. Nájdete nás na Spotify, v Google a Apple podcastoch, ale aj na YouTube, prípadne si aktuálnu a predošlé epizódy môžete vypočuť na našej webovej stránke inkoforum.sk. Budeme takisto radi, ak nás budete sledovať na Instagrame alebo Facebooku, kde nás nájdete ako Inkoforum. A takisto sa môžete pridať do uzavretej skupiny na Facebooku, kde si s ostatnými členmi môžete navzájom poradiť, ako si uľahčiť život s inkontinenciou. Pekný deň všetkým.